Kozácké drepy. Čo to je a ako sa to cvičí? Kozácké drepy sú cvičenia teda na nohy, ako už hovorí názov drepy, a sú to vlastne také bočné výpady do strany. Dajú sa robiť dvomi spôsobmi. Statický, kedy len presúvaš váhu zľava doprava, alebo dynamický, kedy vykročíš a vrátiš sa späť. Ukážeme si oba varianty. Najprv ten ľahší, statický. Postavíš sa dostatočne naširoko, a to znamená, nie moc úzko, ale nie ani úplne, že najviac naširoko, že budeš v tom padať. Treba si nájsť takú pozíciu, kde sa cítiš stabilne. Teraz budem ohýbať jednu nohu, druhá zostane v kolene vystretá. Vysúvam zadok dozadu a pocitovo zostávam v strede medzi obidvoma chodidlami. Hej? Čiže váha je rozložená na obidve chodidlá. Nesmieš padať ani na túto stranu, ani na túto. Hej? Chyba je tiež mať aj pokrčené koleno. Vystreté koleno, tu pozerám pred seba a teraz zatlačíš do tejto nohy, vystrieš sa a ideš na druhú stranu. Čo je veľmi dôležité, je udržať neutrálnu krivku chrbtice. Poprosím kolegu Vaška. Tuto kolego Vašo vám to rád demonstruje, čiže toto prirodzené zakrivenie chrbtice chceš udržať celý čas. Čiže aj v tej šikmej rovine, aj v tej rovnej. Ďakujem, Vašek. Ako to teda vyzerá? Zo strany stojím naširoko, ohýbam sa v bedre, v kolene, koleno zostáva skoro na mieste, zádok ide dozadu, zachovávam tú prirodzenú krivku, pozerám mierne pred seba, že som takto jak ďateľ. Tu zatlačím do nohy, plná extenzia, to znamená, že som pekne vystretý, nezostávam taký polopokakaný a odtiaľto môžem ísť na druhú stranu. Hop, zatlačím a späť. Hop a späť. Dynamická verzia tohto cvičenia je, keď vykročím na stranu. Čiže výkrok a dynamicky sa odrazím späť. Výkrok a dynamicky späť. Pozor, toto cvičenie už môže byť trošku agresívnejšie na kolena, preto odporúčam ti začať tým jednoduchším a až potom, keď budeš potrebovať nejakú progresiu, niečo ťažšie, ísť do tých dynamických. Ak by si mala s týmto cvičením problém, nechaj nám komentár, aký to bol problém a v niektorom z ďalších videí si rozoberieme, ako naňho, ako ho odstrániť, ako s tým pracovať. Sledujte naše ďalšie videá, náš web a sociálne siete.